Čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa, dneska si zahráme Fortnite. No ja som to proste nenatočil na YouTube, lebo proste niekto mi dal ban a som za to fest smutný. A proste som smutný za to. Pôjdem duo s niekým proste hociakým random typkom. Je tu nová OG sezóna, taká proste, že proste ide iba, že proste je tam taká ruka a tá bude na budúci piatok, lebo dneska je 1. marca a jak sa to volá, a bude to na budúci piatok, áno tak. A prosím dajte tie odbery, lebo furt mi niekto má, že furt mi niekto dá ban. Proste musím vypnúť PlayStation, takže chvíľku počkajte. Ja ho zapnem. Len chvíľku počkajte, dobre. Proste, takedy natočím, neviem čo, píšte do že Freddy vs Huggy Wuggy a tam vám poviem, že proste povedzte, že či sa toho bojíte alebo nie, alebo čo to tam bolo, ja neviem proste. Že kto je lepší, Freddy alebo Huggy Wuggy, tak si vyberte. Potom si zahráme aj Roblox, môžete si ma pridať, volám sa Huggy Wuggy. A moje reálne meno je Mimes92, takže môžete si ma pridať. Ja ho napíšem potom do komentárov to meno moje a potom a do iného videa, lebo ja natočím iné video. No, takže tu a zapneme si Fortnite. Proste ľudia, fakt dávajte mi odbery, lebo ja som za to smutný. Na chvíľku máme skoro 300-200 odoberateľov, ja mám 120 niečo. Ale potrebujem dobehnúť môjho kamoša, ale ja ho nepoviem jeho meno, lebo zase jemu budete dávať odbery a mne nie. Bo mojich má fest veľa, on má 269 alebo 276, neviem teraz. Tak potom uvidíme, koľko má, lebo ja sa pôjdem kúknuť a napíšem do komentárov. No dobre, tak dáme to. Ľudia, myslíte, že to dáme? Ja neviem. Nedáme win, to viem, lebo ja som sladý, ja som bot, keby, ale môžete si so mnou zahrať. Ja mám také video proste, kde mám tam, môžete si so mnou zahrať 1v1, môžete mi napísať do komentárov, kto chce a jeden tam už bol nejaká proste nejaký typek a on normálne ma porazil, on je hejter, more. A nemá proste heky, ale proste on jak za stenou mi dal hlavu a no-scope to bolo. Tak som mu potom išiel som a dal som mu brokadu do hlavy a potom celý baterovali so mnou, dôta išiel, dúla. Chápete? A rozprával, že more vyhraje všetko. Ale nakoniec vyhral on. Hralo sa na 10 a mal 9 a ja som mal 4 a potom bolo 5-9, potom bolo 6-9, potom bolo 7-9, potom bolo 8 a potom bolo 10-8. Tak idem, počkaj, ja som myslel, že to bol no fill. Bude fill, to potom vám tam dám. Proste neviem hrať duo, prepáčte, aj čo som zapol. Proste, ne, keď chcete ísť na ranked, tak mám platinum 1. Môj kamoš má diamond 3, ale dobre. A keď niekto pošle gift, tak je frajer. Proste je frajer. Tam máte moje meno, volám sa LUS-HN62 a kto mi pošle gift, tak je frajer. A kto mi napíše, že som žobrak, tak proste končím s YouTubeom. Bo proste nemáte ma radi a proste a to bojím a vidíte to dobre.
No vidíte. Zahráme 2 hry, dobré ľudia? 2 hry zahráme. Dohodneme sa na 2 a neviem koľko minút. On má len 89 level, to chod preč. Mali sa tam. Kto to nestrelá? Začneme s kombo. Tu je tá ruka, ja vám pôjdem ukázať, uvidíte. Ja proste neviem, jak sa volá, ale vy je tam uvidíte. Ja vám neklamem, proste ona vyjde za chvíľku, neviem kedy. Na budúci piatok, tak? Dneska už normálne, už nepraskala tá, jak sa to volá, taká, ešte taká lava a na budúci piatok už bude normálne ruka oproti nej bojovať budeme. Získať si tam nejakých 3 štinov, 4 či koľko, čo mi rozprával kamoš, neviem čo, ale nejakých 3, 4 štinov, ešte nejaký backpack, čo to dance. Dance nie, ale backpack, hej. Proste vidíte, koľko ich tu letí, lebo ich to zaujíma, proste tá vec. Keby ich to nezajímala, tak by tu nechodili 20 miliónnych hráčov na veci, koľko. Díky za zbranie. Som už všetko ukradol, mi to ukradol, to mali všetko. Ešte zabij toho týka, ja nemám žiadnu zbraň. Ja by som otáhol tam. Štolka mi stačí na kým. Možno to smuknem a dostanem jedného zbrane a keď ma nikto neknokal, všetko, to je vysávač. Všetko ukradol. No a teraz sa pozorne kúkajte na to. No, takto. A ste tu a tu je tá ruka. Vidíte? Stadik to vyjde. Stadik to. Tu už sa pokope, tu proste a ona stadik to vyjde. Furt potom trvám, len dokým ide, ona proste tu stadik vylezie. Keď budete tu stať, normálne on viac to takto odfrkne, takto tu. A potom proste budete tu od nej, musíte pikeksovať s tými vecami a proste musíte mať čo najlepší pikek za matinu. Lebo tu už sa to kope, vidíte? Okay. Prčí stýpek! Satan malý, poď sem. To malý Satan. Teraz je dead. To je malý Satan. No dáme tu posledný duel s ním, akože fakt ne, on je bot. Prosím, zahrajte si so mnou nejaký z vás dobrý, lebo ja už proste hrám disky sport, no oni nevedia hrať. Dáme 3 hry, nech sa chvíľku aj zahráme. Všetci trajači. No proste potom si môžeme zahrať Murder Mystery, pôjdem streamovať možno dneska či zajtra a proste pripojte sa, keď chcete, ideme 3 radšej. Proste, ja by som chcel toto tu. Kto mi gifne toto, tak je frajer. Tak tomu na budúcu sezónu, ešte nech si ma púda a ja na budúcu sezónu mu gifnem, čo len chce, nech napíše do komentárov, ale nie prosím celý shop. Možno mu to gifnem, možno, lebo ja proste nemám beatboxy. A ten dance by som chcel, a možno ešte nejaký skin. Dance by mi skačil, ale skin by som chcel fest, lebo ja mám proste 2 skiny, ja mám toho darčekového, alebo zadarmo ešte takého stromčekového, viete. Avaj. Ľudia, že proste
tak chcete, gifnite mi, negifnite mi, kým mi ráno príde gif, tak je frajer. A proste dám mu odber, aj keď má 0 odber, potom mu proste dám veci, ale proste ja sa proste bojím, keď mi to niekto negifne. Nebojím, ale proste budem smutný, lebo ja proste Kamil ukázal Elko včera a proste nahnevala ma to a nemám proste skiny, nič. A ešte mi povedal, že nemám žiadny skin. A pejte ľudia, tam niekto má zapnutý mikrák. Neviem na čo, keď je asi debil. Počujete ho? Ja to tam dobre nepočujem, ale je to nejaký debil určite. Proste vám poviem, mám 137 level a proste som dobrý hráč, ale neviem ísť dobre s brokovnicou, ja viem ísť dobre rýchlo. Aha, tak tam nejdem, nevidím. Čo to rozpráva? Jaký mongrač, kto tu má kokos? Hra na mongrala a potom skápe. To som dostal. Toto tu je prekydok, to tam prekydok. No, takže tu, minule sme tu dali modrú čestku, ale na úberná zbrán. A také iba, že rúžovo padlo. Počkej, to si pozerám. Takže proste ideme kvôli týmto, čo tam malým. Či tam sám, lebo oni asi nechcú. Už idú. Ej more, Godzilla. Prosím. Nerob Godzilla. Stane hľadu. Mám medailón, yes. Všetko som vyhral. Aj pumpu mám, yes. Aha. Do ryti, že tu. Nikdy nechytám. Ukradnem. Môžeme nazvať. Zlatá pampa. No, už neberete. By ste brali tam mať. A ja si budete mít. A kto má medkit? Bez medkitu neprežijem. Dajte mi medkit. Help me medkit. Keď nemám medkit, tak ja som led. Ale jak vždycky. Mám 7 HP ľudia. Kvôli tým kamerky. No a teraz mám nemedailón. Ale to verím. Haha. Ja mám speed medal. Čo bude? Ja zase potrebujem. Dajte mi healy.
ľudia si že rozprávam, ale proste je to dobrý typek a ja mu nechcem dať ten medailon. Ja chcem proste ten najlepší medailon. No nie, lebo Petro Griffinov nikto nechce, proste on uberá najviac. To poviete aj vy, že sami. A už... Ja neviem, a... Myslím. Kde je ten typek? Počuj, že on je až tam. Stane hlavou moja vina, to neviem. Ja by som rád išiel ku... Tu nikto nemá medailon? On si ide po medailon. Tak to aj za typka prepadá. Bum. Dajte mi metalona. Metalona. Dajte mi orešku. Beginnt. Boom.
Gimme! Give me the goo! Give me the melon! Where's the melon? Yes. Добре. Ľudia proste, ja vyhadzujem im medailón, mám 2 medailóny. Oni majú 0, kokos, ich tu musím im pomáhať sám. Lebo nevedia hrať. A ešte je tu ďalší medailón. Tak poďte si na ten, čo idete furt na môj medailón. Ja som si ich zarobil. Koľko sa ešte mali sa tam. Kde som zaznačil, ja mám také rúžové proste. Aha, oni sú tam. Čiže ďalší. To je Oscarov, že? Áno, to je Oscarov. Ľudia, to je Oscarov medailón. To nech si zoberú. Jde přednes. Dobře. No, takže ľudia, čaute a dajte mi odber, čaute.